Ideš hrať? A ja vás naučím, ako sa správne je. Neviem, toto torta. Takáto pekný torta. Kúpnite sa. Ale nevidno tvoju. Tak to správne je, že ty taký nie. Mňam. Ja to mám nejaké blbého. Aha. Ale ja mám lepší, podľa mňa. No, kúpni sa. Aha, Filip, kúpni sa, ako sa správne je. Nie, kúpni sa, Filip, takto. Aha, daj to na mňa. Takto. Wow. Mňam. Je to na zemi. Ja to nechutí, je to odporné. Aspoň ten čaj nebude dobrý. Inak ma prizabíja. Aha. On vyhodil jeho tento koláč, trošku koláču, vyhodil von z okna. Áno, lebo to spadlo na zem. Chutí to dobre, že? Ne. Ten čaj je aspoň dobrý.